Ako ste vlastne prešli cez hranicu? To je fakt také dôležité. Áno. Zdal som sa? Zdal. Tak si to tam zapíšte a strčte ma do cely. Ja musím zaznamenať všetky okolnosti. Tak fajn. Hranicu som prešiel vo svojom vlastnom aute. Ukrajinskom. Stačí? Nie. Pomáhal vám pri tom niekto? Nie. Auto dokážem šoférovať aj sám. Prečo ste sa rozhodli vzdať práve teraz? Viete, že začínate byť dosť otravná. To čo si dovolujete urážať ma? Viete vy vôbec, s kým hovoríte? No to neviem. Ale pýtate sa same z prostosti. Vzdal som sa a hotovo. Čo je na tom také ťažké pochopiť? Dúfam, že ťa nehryzie svedomie za to, že sa nám vzdal. No tak nie je mi to jedno. Je to môj otec. Ale prosím ťa, chytili by ho tak či tak. Tak lepšie takto, ako keby si mal sedieť spolu s ním, nie? Dá si, hej. No. Šimon, ďakujem ti. Na čo? Bol si pripravený pre mňa klamať. A ja to neverím ako samozrejmosť. Ja aj tak, vieš čo, keď si už ďakujeme, tak ja ďakujem tebe. Dal si mi strechu nad hlavou. Ozaj, musím povedať novému farárovi, aby vás oťa nevyhnul. Nie, vieš čo, nemusíš. Ja tu nezostávam. Idem do Bratislavy, dostal som tam prácu. To vážne? Hej, pozeráš sa na nového agenta NAKY. To som nevedel. Ani ja do dnešného dňa. Wow, gratulujem. Dík. Tá Julo to vie? Vieš čo, vie, no. Už 2 hodiny plače. Chudák. A Petra? Povedal si jej to? Nie. A asi jej to ani nepoviem. O, prepáč. No čo, hotovo? Podpísal priznanie, takže nasledujú ďalšie procesné úkony. Mm. Áno, a čo to znamená, pardon, pre Zorku a pre Ivanku? No, vzhľadom na to, že pán Brhul zobral všetko na seba, nevidím dôvod, aby zostávali vo väzbe. Mm. Mohol by som ho ešte vidieť predtým, než... Určite. Áno? Prosím. Tá NAKA. Dostal som to. Neviem. Všetci o tom hovoria. Sonia, počkaj, Sonia. Nechaj ma!